mi dáte za pravdu, milí sluchači, že v predrizdvianom časi z celého roku najbývšie chodíme na nákup do obchodiu. A to venekad jeden veľký vopros. Jaké sme boli kolíz, jaké sme spotrebiteli dnes? O tým už hovoriť Miroslav Antoniak, direktor spotrebného centra v Bratislavi. Centra, ktoré sa zaoberať i riešiť naše problémy v oblasti nakupovania tovarov, služb i následných reklamácií. Dúfam, že pár rokov dozadu, môže tých 20-30 rokov dozadu, ľudia žili kus inším spôsobom života, jak žijeme teper. Ja všim to tam fyzicky neexistoval, ale z toho, jak vidím, jak ľudia fungujú i teraz na našich valaloch, aj na Rusnáčini a v podstate aj na valaloch po celej republiky, tak fungovali trošku inakšie. Ľudia prestali byť v úvodzovkách ľuďmi a začali byť také konzumné strojíko, ktoré by chodili mať všetko a teraz. A práve to, že sme prestali byť možno takého skromnejšie, možno menej náročné, tým, že sme začali byť veci konzumné a že všetko chceme dakoj a teraz sa ľudia dostávajú do rôznych problémov, berú si požičku nebankových spoločností, častokrát si poberú ľudia požičku pred roždestvom, pred sviatkami, kvôli tomu, že by mohli nejakým spôsobom kúpiť darunok alebo takomu úvodzovka zrobiť radosť, aj keď neberú ohľad na to, čo bude potom po roždeství, že bude treba spláčať tú požičku. Prestali sme si vážať možno ten vzťah s ľuďmi, že možno aj malinká úvodzovka hlúposť môže zrobiť o mnoho väčšiu radosť, jak nejaký dorohý darček, ktorý budeme musieť ďalej spláčať. A to je jeden rozmer. A druhý rozmer, ja osobne dúmam, že kolíska dávno, keď sa bral ohľad na kvalitu a bola výroba taká poctivá, tak bolo aj menej problémov. Teraz každý jeden podnikateľ chce zarobiť čím najrýchlejšie, so čo najväčším ziskom, že by čím rýchlejšie my nejakým spôsobom zbohatnutý a častokrát je to na úkor práve kvality tej výrobe a tomu, že si ja vyrábať mnoho a nekvalitného, tam v podstate vznikajú mnoho ďalších problémov. A noviny sme si my ľudia, ktorí to kupujeme. Keby sme si raz rozhodli, že nebudeme kupovať toto a toto, lebo to nie je kvalitné, tak trh by v podstate donútil toho podnikateľa buď poskytnúť kvalitné veci, alebo jednoducho by ho donútil skončiť. Tým, že sme možno dobou, možno sám sobou nútené furt kupovať nové a nové a nové, tým škodíme len sám sobi, lebo jednak znečisťujeme prírodu a jednak plýtvame zbytočne aj zdrojmi, aj peniazmi, aj svojou energiou a možno, keby sme sa trošku zastavili a zadumali na tom, akým spôsobom vlastne žijeme, že sa furt len desihneme, jak možno nejaké stroji a zabúdame na to, že máme rodinu, deti, že treba s tými ľuďmi možno straviť aj nejaký čas, tak možno, ak by sme sa zadumali nad tým, že čo vlastne robíme, že sa ženeme furt za dačím a že by sme sa možno ani nemuseli, že možno by sme dokázali sa aj nejakým spôsobom uskromniť a veci sa venovať svojim priateľom, svojej rodiny, by bol to ten svet trošku lepší a možno aj podmienky na tom trhu boli podstatne lepšie.